Ahoj. No tak, nebola to až taká dlhá doba, čo som naposledy niečo vydala. Dobre, fajn, bola to dlhá doba, ale to nemení nič na tom, že ešte stále žijem. A stalo sa tak veľa vecí, že dá sa to tak zhrnúť, ako by som to... No proste som nemala chuť. No a proste mi príde, že ja nechcem prispievať nejaký content k takej rakovine. Ale ako samozrejme môže za to aj viac iných vecí, čo je napríklad škola, hej, alebo proste môj osobný život, ktorý teraz je taký, že no comment. No a inak sa mám super, ďakujem za opýtanie sa. Samozrejme mám nejaké projekty, čo by som chcela hodiť na YouTube spoločne s Gogom. Bam! Tak snad nám to vyjde, teda dúfam, že to raz bude na YouTube. Ešte by som na záver chcela spomenúť, že ja nekreslím titulovky, logá, profilov kanálom, ktoré majú 5 odberov, hej. Ale tak, nad tým sa môžem stále rozčulovať, aj tak to budete písať, takže to nemá vôbec žiadny zmysel o tom rozprávať. Týmto by som všetko chcel ukončiť, prajem vám príjemné prázdniny a majte sa.